Vážení hostia, dobrý deň. Sme veľmi radi, že dnes môžeme tu takto symbolicky spečatiť naše partnerstvo medzi Citroenom Slovakia a ministerstvom zahraničných vecí a ohľadom predsedníctva Európskej únie. A viete, že sme národnou značkou, sme na to patrične hrdí a podporujeme nielen významné slovenské osobnosti, ako napríklad náš ambasádor Peter Sagan, ale aj významné slovenské podujatia, medzi ktoré určite predsedníctvo sa radí. A Citroen Space Tour, ktorý dnes na Slovensko uvádzame a Slovensko predstavujeme, bude partnerom slovenského predsedníctva a myslíme si, že to je to správne auto pre tieto potreby. Pýtajte sa možno prečo. No, v prvom rade Citroen má dlhoročnú tradíciu práve v takýchto veľkopriestorových vozidlách, viacúčelových, viacmiestných a veľmi komfortných. A myslíme si, že práve auto, ktoré bude voziť delegácie, ktoré budú prichádzať na slovenské predsedníctvo, musí byť bezpečné, komfortné a ako za chvíľku aj uvidíte, veľmi dizajnovo vydarené. Takže tešíme sa na toto partnerstvo, ďakujeme za neho a veríme, že týchto 20 Citroen Space Tourerov bude silným partnerom pre silnú Európu. Ďakujem pekne. Ja len skontrolujem, či je tam naozaj auto, tak vyzerá, že tamto auto asi je. Myslím si, že by sme mohli prejsť k oficiálnemu predstaveniu tohto oficiálneho vozidla Citroen Space Tourer, ktoré bude oficiálnym prepravcom počas slovenského predsedníctva v Rade Európskej únie. Dámy a páni, toto je slovenská premiéra. Nech sa páči, poďte aj bližšie si toto auto odskúšať. Môžete si ho otvoriť, sadnúť. Na Autosalón v Bratislave sme priniesli dve horúce novinky z Autosalónu zo Ženevy. Jednak je to Citroen Space Tourer, ktorý vidíte za mnou. A potom značka DS takisto prišla s novinkou a to je nová DS3. Takže všetky DS-ky, ktoré už máme momentálne v modelovej ponuke, už majú rovnakú prednú časť s DS Wings symbolmi.